Milí bratia a sestry, všetky vás srdečne pozdravujem z Ríma. Je 5. jún roku 2024. Sme uprostred našej návštevy Ad Limina. Počas týchto dní sme sa stretávali na rímskych úradoch, tzv. Dikastériách, s predstaviteľmi viacerých úradov. Dikastéria pre učenie viery, dikastéria pre rehoľníkov. Pre nás, grécko-katolíkov, bolo mimoriadne dôležité stretnutie, ktoré sme mali na dikastériu pre východné cirkvi, kde sme naozaj počas dlhšieho stretnutia mohli predstaviť stav našej grécko-katolíckej cirkvi, jej potreby, jej plány, súčasne aj prorokovať niektoré dôležité oblasti, či sa týkajú liturgického života, alebo napríklad života duchovenstva, povolaní a celkového vzťahu našej cirkvi aj k ostatným blízkym susedným sesterským cirkvám. Dnes sme ráno slúžili liturgiu v chráme Santa Maria Maggiore. V chráme, ktorý pre nás Slovanov, Slovákov a grécko-katolíkov je zvlášť dôležitý. Tu pred obrazom Božej Matky, Salus Populi Romani, sme si pripomenuli úlohu Matky v dejinách cirkvi od jej prvého vstupu v Káne Galilejskej, kde nás navádza k tomu, aby sme robili to, čo nám jej syn prikazuje. Ale súčasne sme si pripomenuli aj to, ako pred obraz tejto matky a na oltár v tejto bazilike naši otcovia vo viere, Cyril a Metod, priniesli liturgické knihy, ktoré pápež položil na tento oltár a tým schválil jazyk našich predkov, starú slovančinu, či cirkevnú slovančinu za liturgický jazyk. Pre mňa osobne samozrejme to miesto je aj spomienkou na moju biskupskú vysviacku, ktorá sa tu odohrala pred takmer presne 15 rokmi. Ďalšie slávenie, ktoré sme mali, vlastne bolo prvým slávením pri hrobe svätého apoštola Petra. Bolo naozaj silným momentom, pretože nám pripomína našu hlbokú spätosť s touto skalou cirkvi Petrom, ktorý reprezentuje jednotu cirkvi. Naša grécko-katolícka cirkev zvlášť je známa práve touto silnou príchylnosťou k Petrovi. To je jedným zo znakov jej identity a vlastne aj v minulosti bol dôvodom práve tento dôvod jej prenasledovania. Toto sme si uvedomovali, keď sme spomínali aj na našich blahoslavených mučeníkov, ktorých sme okrem iného pripomínali aj počas návštevy na kongregácii pre kauzy svätých, či dikasteriu pre kauzy svätých, kde sme sa informovali o postupe alebo súčasnom stave už existujúcich kauz blahoslavených Vasilia Hopka, Petra Pavla Gojiča a Metoda Trčku, ale aj rozbehnutých nových kauz otca Jána Mastyriaka, takisto aj mučeníka Jána Kellnera, ktorý je mučeníkom jednoty cirkvi, ktorý ako odchovanec rímskeho kolegia Rusicum nakoniec obetoval svoj život v kijevskej väznici zastrelený s jednotkami sovietskej NKVD. Každý kameň v Ríme sa nám niečím prihovára. Naša návšteva napríklad v Slovenskom historickom ústave je opäť pripomienkou k toho, že máme tu konečne inštitúciu, ktorá môže skúmať naše dejiny, ale súčasne aj premostením s novou situáciou Slovenska. To, že sme sa stretli na našej ambasáde pri Svetej stolici, kde sme sa stretli aj s pánom vyslancom, že sme navštívili Slovenský ústav, ktorý je ten úskom slovenskej zeme už od rokov 60., ktorý bol pre našich pútnikov v minulých 10 rokoch takým dôležitým miestom. To všetko sú veľmi cenné momenty, z ktorých sa naozaj tešíme a možno dosah, ktorých si uvedomujeme až tak postupne. Preto aj vás chcem ešte poprosiť o modlitby, ale súčasne aj poďakovať za to, že ste nás sprevádzali svojimi myšlienkami, modlitbami, sledovaním prenosov na tomto médiu či v iných slovenských médiách. Takáto návšteva, niekto by povedal, je to bežná turistická cesta, je to púť. Nie, je to niečo viac. Je to vyjadrenie jednoty cirkvi, je to vyjadrenie vedomia toho, kam patríme, kým sme, kde sú naše korene a kam vedú naše cesty. Ešte raz vás všetkých srdečne pozdravujem z Ríma a zvlášť tu, z tejto našej milovanej baziliky Santa Maria Maggiore, od Ježiškových jasličiek, ktoré sú tu uctievané a od tých jaslí, v ktorých sa zrodila viera našej cirkvi. Sláva Isusu Christu.